Pán tréner, máte za sebou prvý poldeň v AS Trenčín. Čo ste všetko stihli a aký to bol poldeň, ktorého súčasťou bol aj tréning? Tak ten poldeň bol trošku taký hektický. Veľa tých mimo futbalových povinností, ale myslím, že to zvládli a pokračujeme ďalej. Bolo to asi naozaj hektické, pretože to rozhodnutie prišlo veľmi rýchlo. Ako to bolo z vašej strany a koľko času ste si zobrali na rozmyslenie? Celé to bolo veľmi krátke, možno menej ako 24 hodín a ja v podstate po tom prvom kontakte ma to potešilo a samozrejme aj tú ponuku som veľmi rýchlo akceptoval. Ako vnímate ponuku od klubu ako AS Trenčín? Ako veľmi zaujímavú a veľmi zaujímavú destináciu a veľmi zaujímavý klub. Čo viete dnes povedať o tom týme, ktorý tam je? Určite ste ho sledovali nejakým spôsobom, ale asi nie až tak zblízka. Zápasy Trenčína som videl aj v tomto ligovom ročníku, nehovorím všetky, ale veľa tých zápasov som videl a našim cieľom je vrátiť Trenčín na víťaznú vlnu. To, čo bolo v minulých ročníkoch, alebo respektíve tých predchádzajúcich, aby Trenčín bol naozaj to mužstvo, ktoré atakuje horné pozície tabulky. Okrem samotného tréningu a všetkých povinností okolo toho prvého dňa v AS Trenčín máte za sebou aj stretnutie s majiteľom klubu, čiže z vašej strany, aké to bolo, ako ste si porozumeli? Bol to veľmi interesantný, zaujímavý rozhovor, ktorý trval možno hodinu a pol až dve hodiny a kde mi majiteľ vlastne vysvetlil filozofiu Trenčína, spôsob fungovania mužstva, takže bolo to pre mňa veľmi inšpiratívne. Vyšlo vám hneď zaujímavé prvé kolo, ktoré povedete tým na lavičke, čiže zápas v Ružomberku bude aký pre vás? Život prináša rôzne zaujímavé situácie, toto je jedna z nich. Vlastne posledná destinácia na Slovensku bol Ružomberok, takže idem do známeho prostredia. Veľa ľudí vás spája s disciplínou na ihrisku, s defenzívnou hrou. Pravdepodobne vždy to vychádza z toho materiálu, aký máte vy, ako sa k tomuto staviate? Bez disciplíny a tých základných pravidel, ktoré musia hráči na ihrisku dodržiavať, nemôže fungovať žiadne mužstvo, ani to najväčšie na svete. A toto sú jedna z vecí, na ktoré kladieme dôraz. A nie je to o defenzíve, je to o celkom fungovaní, či už ofenzíve, či defenzíve. Mužstvo musí dobre brániť a musí dobre útočiť. Takže toto musia byť spojené nádoby a ja naopak, ja mám rád útočnú hru, mne sa páčia mužstva, ktoré veľa útočia, ktoré veľa dávajú gólov, ale aj tie najlepšie mužstva na svete vedia dobre brániť.